Uhorková sezóna. Chceli by sme takú záhradku, ktorá má taký nádych do mediteránskeho štýlu. V lete máme pre vás najlepšie epizódy. Roboty je tu naozaj, že veľa. Obľúbenej relácie. Poďme triediť. Vytriedevanie čočky od fazole. Nie len pre záhradkárov. Napokon sme navrhli riešenie, kde by to prevýšenie pekne vyrovnávala akási skalka. Nová záhrada. V nedeľu o 15:55 na Jojke.